Grazie. La parola all'onorevole Zala per 1 minuto e 30. Ďakujem pekne, vážení kolegovia. Nová maďarská ústava je skutočne snáď najreakčnejšou ústavou v Európe. Ale to je jedna stránka veci. Druhá stránka veci je, že je aj medzinárodne nebezpečná. Niektorí kolegovia tu hovorili, že je to suverénna vec Maďarska. To je pravda, ale táto ústava porušuje suverenitu iných krajín. Pani komisárka, toto je najpodstatnejšia záležitosť. Spochybňuje mierové usporiadanie Európy. Spochybňuje hranice medzi štátmi. Otvoreným spôsobom zneužíva menšiny v susedných krajinách na krajne nacionalistické ciele. Je presiaknutá duchom veľkomaďarstva. V kontexte s udeľovaním občianstva na čisto etnickom základe, bez ohľadu na pobyt, prácu či rodinné väzby, otvára Pandorinu skrinku extrémneho nacionalizmu, aký sme v Európe po druhej svetovej vojne nezažili. Nielen to, umožňuje udeľovanie volebného práva Maďarom žijúcim trvalo v susedných krajinách. Viete si predstaviť, že maďarské politické strany budú viesť volebnú kampaň na území iného štátu? Skrátka, nová ústava Maďarska vedie k celkovej destabilizácii strednej Európy. Prenáša ducha balkánskych vojen do strednej Európy. Predseda maďarského parlamentu László Kövér sa v súvislosti s vodným dielom Gabčíkovo-Nagymaros v týchto dňoch vyjadril, že si to z maďarskej strany žiadalo vojenský zásah, že na Slovensko sa nevzťahujú parížske zmierové zmluvy a tak spochybnil jeho hranice v kontexte s duchom tejto ústavy. Myslím si, že je čas, aby Európska únia aj Európsky parlament povedal svoje rozhodné nie tejto nebezpečnej nacionalistickej politike. Kým je čas? Ďakujem. Grazie. La parola all'onorevole Griesbeck per 1 minuto. Merci mes chers collègues. Le débat est passionnant, mais je voudrais, de manière peut-être candide, dire qu'il ne faut pas se tromper de sujet et que cet après-midi, j'ai l'impression qu'on sort un petit peu de l'hypocrisie politique.